Dobrý deň, vážení páni, dámy, ahojte všetci známi. Moja prednáška bude trošku z úplne iného súdka a pozrieme sa na to aj na iné uplatnenia okrem makrohodnotenia a analýz. Trošku na svet podnikových financií a možnosti uplatnenia FMA-kov aj v podnikových financiách. Cez súťaž CFA Institute Research Challenge, CFA je Chartered Financial Analyst Institute certifikovaných finančných analytikov, čo je nejaký etalón finančných analytikov v podnikovej sfére. To znamená, FMA-ci sú zašpecializovaní do modelovania, tak jak magisterské štúdium teraz ďalej. A keď sa pozrieme na tú mikroschému, nie z pohľadu mikroekonomiky, ale jednotlivého podniku, tak aj využiteľnosť a tohto štúdia a plus aj to, že kde sú postavení FMA-ci z tohto pohľadu. To znamená, že ako môžu byť pripravení, ako obstoja v konkurencii, čo by som chcel cez tú súťaž odprezentovať, a či môže byť aj svet corporate finance, podnikových financií, jeden zo smerov uplatnenia absolventov. CFA Institute Research Challenge je globálna súťaž finančných analytikov, do ktorej je zapojených asi 1000 univerzít. Vždy môže ísť len jeden tím za univerzitu, takže my reprezentujeme Univerzitu Komenského ako FM, čo je celkom fajn, nemajú ani manažéri nárok a podobne. Ja som mal tú čest, že som mohol byť mentorom pár tímov z Matfizu. Sú to týmy za univerzity, to znamená, že v ročníku je asi 5000 študentov zapojených do tej danej súťaže. Zadaním študentov je spraviť analýzu a research report na konkrétnu verejne obchodovateľnú spoločnosť. To znamená, že tam naozaj ide sa do tej mikrosféry na úroveň spoločnosti. A okrem tej analýzy a pripravenia klasického research reportu aj odprezentovať akoby pred investormi svoju prezentáciu záverov s odporúčaniami, či proste by odporúčali tú firmu alebo akcie tej firmy kúpiť, predať, držať a podobne. To znamená, že študenti okrem toho, že dostávajú mentorov, majú možnosť sa stretnúť aj so zástupcami danej firmy z odvetvia a dostávajú podporu a aj vo forme toho mentoringu, ale aj vo forme nejakých praktických rád, ako taký research robiť počas tej prípravy a je to asi 2 až 3 mesiace, kedy na tom intenzívne pracujú. Tu je prípad, neviem, či to vidíte, nie je to dosť tmavé, prezentácia z roku 2019. Študenti mali za úlohu ohodnotiť akcie ČES. A toto je akurát tým z FM, tretiakov z momentálnych, ktorí končia bakalárske štúdium. To znamená, že Matfiz doteraz nominoval tretiakov, ktorí boli prakticky najmladším tímom v porovnaní s ostatnými. A ako sa im darí? Vravím, za univerzitu sú čiste matfizáci, zatiaľ nevyskúšali nejaký model zmiešaného tímu, možno aj s viac ekonomicky zameranými odbormi. Zapojili sa 5-krát v rokoch 2014 až 2019. Čo je trošku nepríjemné na tejto súťaži je, že koliduje akurát so záverom semestra a skúškovým obdobím, takže keď sa pozrieme na výsledky, tak prvý tím neodovzdal report presne z tohto dôvodu, že keď sa zosypali skúšky, tak to nedali. Ale postupne už to doťahujeme na druhé, tretie miesta. V poslednom ročníku to bolo druhé miesto. V rámci Československého kola, kde je 10 univerzít, je to zamerané naozaj na finančné analýzy, to znamená, že sú to odbory, ktoré by mali byť silnejšie v analýzach a v ekonomickej aplikácii. To, čo je možno potešujúce relatívne,
je, že porážame jednoznačne ekonomické univerzity alebo univerzity zamerané na Slovensku. Neviem, že či sa máme až toľko chváliť, alebo môžu byť aj iné dôvody, ale stále je to, že čo sa týka FMAKov, tak to končí na tom druhom mieste a ešte nejaký ten stupienok tam stále chýba. Jeden z absolventov bakalárskeho štúdia už túto súťaž aj vyhral, ale s tímom Karlovej univerzity s ekonomickým odborom. Čiže toto je preberanie ocenenia v roku 2019, tým dostal druhé miesto a musím povedať, že boli naozaj výborní. Stručné predstavenie a teraz možno tak si pozrieť, že do toho sveta korporátnych financií a podnikov, ako sú pripravení FMAC-i. Čo sa týka matematického modelovania, analýz, štatistiky, tak myslím si, že bez konkurencie. Technická analýza v zmysle, keď je treba spraviť nejaký capital asset pricing model a namodelovať nejaké bety alebo proste spraviť citlivostné analýzy bez problémov. Ako náhle príde na biznisové a trhové fundamenty, už v zmysle nie nejakých štatistických metód, ale skôr takého biznisového a sedliackého rozmýšľania, tak to už je trochu slabšie. Nerozumejú tej reči firmy, respektíve nevedia čítať dáta, ktoré nie je ten dôvod, prečo by mali, ale toto, že to už je o účtovníctve, o marketingu, o produktoch a podobne, a toto nie je parketa FM. A tá používaná metodológia, ktorá je tu zameraná hlavne na makro, je ťažko im aplikovateľná do tej mikrosféry, alebo si to nevedia celkom predstaviť. To je keď začína súťaž a proste väčšinou je to, že fú, a čo teraz s tým? Počas súťaže tie niektoré veci, ktoré sa povedali, že nerozumejú fundamentom alebo nevedia čítať firemné dáta, tak tu zase môžeme povedať, že behom chvíle sa vedia zorientovať v tejto oblasti veľmi rýchlo a nie je to dôvod, aby tomu sa venovalo v rámci odboru strašne moc času alebo dôrazu. Takže v tom nie je taký žiaden problém. A čo ja hodnotím veľmi pozitívne, čo si myslím, že nefungovalo pri nejakých iných tímoch a podobne, je, že naozaj tímová práca je vynikajúca a takisto prezentácia vlastného názoru, môžem povedať aj voči sebe ako mentorovi, stoja si za názorom, aj keby nemusel byť možno ten správny, ale keď si to vyhodnotia, že to tak je, tak to aplikujú a vedia sa pohybovať aj veľmi dobre v rámci pravidiel súťaže, čo je dôležité, čo treba zdôrazniť a čo nie. Ale to, čo stále je aj pri porovnaní, videl to celkom dobre aj tento rok, že tým mal jednoznačne najlepší analytický report po tej matematickej stránke, ale aj jeho prezentácia a prenos do tej firemnej sféry a do tej mikro analýzy na produkty a podobne, tak tam nie je ani terminológia, ani tie skúsenosti, ktoré by ešte mali. Možno je to aj tým, že tie, ako som povedal, sú to tretiaci a väčšinou to sú piataci alebo štvrtáci, tie týmy sú proste posunuté trošku ďalej. Aké by mohlo byť uplatnenie vo svete podnikových financií pre FMAKov? Ja osobne si myslím, že tá priorita, ktorá je zameraním tohto štúdia na modelovanie, analýzy, makro, štatistiky, ktoré sa uplatňuje, či už naozaj tak, jak tu bola prednáška predo mnou na makroúrovni ekonomickej, alebo potom v sektorových analýzach pri poisťovníctve alebo risk management, ktorý pracuje s nejakými sadami dát a databázami a štatistikami, je tá priorita tohto odboru. Na druhej strane, ako budem
presne opačný pól od predrečníka, je to, že niektorá časť študentov by mohla vidieť svoje uplatnenie aj v tej sfére podnikových financií. A pripravenosť do tejto sféry chce ešte nejaký krôčik. To znamená, že keby do toho ako absolventi chceli vstupovať, tak nemajú ešte tú terminológiu aj tie vedomosti, ktoré by mohli byť potrebné. A ja vnímam túto oblasť ako širokú škálu uplatnenia, kde zatiaľ FMákov nie je toľko veľa. A môže to byť aj to nejaká, povedal by som, aj taký obranný mechanizmus, aby po bakalárskom štúdiu neodchádzali tí, ktorí majú záujem o túto sféru na iné univerzity alebo inde ukončovať magisterské štúdiu. Čiže sú aj v podnikových financiách, ja nemám teraz tie štatistiky, ale je tam tá prvotná bariéra, ktorú vidím aj na pohovoroch, ktoré sú, že pokiaľ ten absolvent nie je mu to blízke ešte, lebo to nepozná, vníma to ako niečo, čo je pre ňo trošku tajomné, tak ani sa neorientuje na tú oblasť a ťažko si bude aj on vyberať, aj jeho niekto vyberie do tej pozície. Čiže budem trošku taký diablov advokát proti tej jednému pólu analýz, makra, štatistiky, že aj ten druhý smer by mohol byť v rámci podnikových financií ako veľmi perspektívny na uplatnenie absolventov, kde ja vidím veľké možnosti a často aj možno väčšiu možnosť rastu pre viac študentov, pretože v tých podnikových financiách je trošku viac priestoru ako v rozpočtovej rade, alebo na druhej strane, keď je to risk management, tak on prichádza po nejakú úroveň. V tých podnikových financiách proste môžu aj ďalej postupovať ešte v tej hierarchii tí jednotliví absolventi. Takže radi by sme v tej sfére uvítali čím viac FMákov. Ďakujem.